Nech vás pán požehná, bratia a sestry, keď Ľuboš hovoril, prijal som fantastické zjavenie z Lukáša 12, že dušo, máš mnoho majetku. No. <laughs> Ešte keď som si to pozrel v roháčkovi, aj s veľkým D to tam je. Tak. <laughs> <laughs> Ďaká Bohu. <laughs> Nech ťa pán požehná. <laughs> no, teraz som si to nikdy nevšimol. <laughs> Halleluja. Dobre, ďaká Bohu. <laughs> Matúš 28, poprosím vás, nájdime, zaoberáme sa učeníctvom a budeme pokračovať ďalej, lebo je to veľmi veľká uh, téma, o ktorej hovorí Božie slovo a je veľmi nepochopená v našej časti sveta, takže uh, už viac zromaždení sa ňou zaoberáme, viac zromaždení snažíme sa preniknúť do tých hĺbok, uh, aby vedeli sme, uchopiť ten obsah, ktorý zjavenie z Božieho slova nesie do našich životov. Takže vrátime sa tam na začiatok, odkiaľ je treba vždy začať. Matúš 28 od 16. verša. A tí jedenácti učeníci išli do Galileje na vrch, kam im bol nariadil Ježíš. A keď ho videli, kláňali sa mu, ale niektorí pochybovali. A Ježíš prisahajú, pardon, prístúpiac, hovoril s nimi a povedal, daná mi je každá moc na nebi aj na zemi, a tak chodte, činte učeníkmi všetky národy, krstiac ich v meno Otca i Syna i Svetého Ducha, učiac ich zachovávať všetko, čokoľvek som vám prikázal a hľa, ja som s vami po všetky dni až do skonania sveta. Amen. Hallelujah. Takže pán Ježiš dal veľké poslanie, veľké prikázanie, ktoré zanechal církvi tu na zemi, zanechal ho tej skupine učeníkov, ktorá ostala na zemi po jeho ukrižovaní a vzkriesení. Keď vystúpil do neba, a je zaujímavé, že nedal pán príkaz na to, aby v prvom rade boli vybudované zbory, alebo aby v čo najväčší počet ľudí, ktorí veria v pána Ježíša Krista, aby boli prítomní na zemi, ale dal príkaz, aby boli učinení učeníkmi ľudia zo všetkých národov. Teda veľké poslanie a boží plán, ktorý pán má na zemi v tomto období, v ktorom žijeme, je väčší ako len to, aby v histórii vznikla církev. A viete, že sú aj historické církvy, ktoré dodneska prežili a väčšinou ten problém, prečo vznikajú nové a nové hnutia, e, kresťanské hnutia vo svete, je práve to, že počase väčšina církvy stratí ten cieľ, aby činila učeníkov, aby naplnili to prikázanie, ktoré dal pán Ježíš Kristus, pretože skorej bojujú o vlastné prežitie alebo o to, aby udržali vlastnú existenciu, ale stráca sa tento hlavný cieľ, ktorý Boh dal na zemi, ktorý pán pre e, ako hlavnú náplň tohto obdobia, v ktorom žijeme až do jeho príchodu a vidíme, že pritom pán zasľúbil to, že dovtedy bude s nami, dovtedy bude prítomný s tými, ktorí mu slúžia, kým máme tento cieľ, aby sme činili učeníkov. Teda dve veľké veci sú. Za prvé, že my musíme sa uistiť, alebo musíme, musíme stále hľadať pochopenie toho, alebo porozumenie, či ešte stále sme učeníkmi Ježíša Krista, lebo v Biblii vidíme, že boli takí ľudia, ktorí boli učeníci, potom vypadli z tohto stavu, potom sa v ňom zase obnovili a, a to je jedna vec, aby sami teda boli sme učeníkmi a druhý veľký cieľ je, aby sme činili učeníkov z ďalších ľudí a to je hlavný cieľ, ktorý církev má na tejto zemi, je to hlavný obsah všetkého toho, čo sa deje a veľká časť toho je spojená s evangelizáciou, s kázaním evangelia, s tým, aby ľudia osobne boli konfrontovaní tým, že Ježíš Kristus prišiel, zaplatil za ich hriechy, zobral, iniesol ich na Golgotský kríž a priniesol zmierenie, odpustenie hriechov a aby pochopili aj ten následok tohto činu, ktorým je znovuzrodenie, pretože zmierenie prináša znovuzrodenie, zmierenie s Bohom má ten cieľ, aby každý človek sa znovu narodil, aby jeho duch stal sa novým stvorením a aby dostali sme podiel na Božej prirodzenosti. A to nevie vykonať tradícia, to sa nedá odozdať cez rôzne obrady. Jedine živé, pomazané Božie slovo má túto schopnosť, aby priviedlo ľudí k znovuzrodeniu a potom ďalší dôležitý krok je, pretože týmto väčšina z nás prešla, alebo myslím si, že skoro každý prešiel tým, že zažili sme znovu zrodenie, aspoň z tých, ktorí sme tu prítomní, ale ďalšia dôležitá vec je, že po tomto stretnutí s Bohom, po tomto prijatí pravdy Evanielia, ďalší dôležitý krok v duchovnom živote je to, že Boh každého jednotlivca povolal na to, aby prišiel do toho rozhodnutia, že chce byť učeníkom pána Ježiša Krista. Pretože to, že niekto uverí v zmierenie s Bohom, že sa znovu zrodí, to ešte nutne neznamená, že aj bude vedieť vyplniť to, tie, tie časti, ktoré, pre ktoré Boh nás priviedol k znovu zrodeniu. To, že sme sa znovu zrodili, ešte nutne neznamená, že budeme vedieť naplniť to povolanie a naplniť tie veci, ktoré Boh vložil do nášho vnútra pri našom znovu zrodení, pretože že Boží slovo hovorí, že Boh vpísal svoje zákony, svoje príkazy, vpísal do nášho srdca a nie len desatoro tam vpísal pri znovuzrodení, ale aj rôzne iné veci vzťahujúce sa na náš život, ktoré máme vykonať tu na, na Zemi, ktoré máme vykonať počas tohto života, kým tu nás žijeme. A bez učeníckého života nevieme tento, tento stav znovuzrodenia rozvinúť do takého stavu, aby vedeli sme naplniť ten obsah, ktorý boh, do nás, ktorý boh do nás vložil. A v našej časti sveta, medzi kresťanmi, či už sú to charizmatickí kresťania, alebo môžu byť aj z iných prúdov kresťanstva, práve ďalej ako znovuzrodenie, málo ľudí dostane sa ďalej ako je znovuzrodenie, lebo nie je dobré pochopenie tohto učeníckého života. Pritom Ježíš najväčší dôraz skládol práve práve na to, aby z ľudí, aby z tých, ktorí uverili v neho, aby sa stali učeníci. A hovorí, že učeníkmi ľudia sa stanú tak, že dovolia, aby, pán, aby boli vyučovaní Božiemu slovo a aby boli vyučovaní všetkému, čokoľvek pán prikázal, kým bol tu na, na zemi, aby boli vyučovaní Božiemu slovo a aby prijali nielen, aby boli vyučovaní ako nejaká forma kresťanského života, spôsob kresťanského života, ale aby zjavenie z Božieho slova, aby nás uschopnilo na tom, aby sme konali to, čo pán vo svojom slove povedal. A to vidíme, že to nie, nie je takou samozrejmosťou, že by táto časť podarilo sa, že by sa ju podarilo vyplniť a do nej vstúpiť. A je možné vidieť skutočne, že znovuzrodenie, zrodenie, krst vo vode, krst svetým duchom, to sú také pravdy, ktoré skutočne celkom vo veľa zboroch sú pochopené, celkom veľa kresťanov ich ale práve to, ako žiť kresťanský život, práve preto, že není porozumenie učeníckého života, není dobre pochopenie toho, že ako máme žiť ako učeníci, aký cieľ má učenícky život a není také jednoznačné odhodlanie preto, aby sme boli učeníkmi. Preto, preto veľakrát vidíme, že či už zbory, alebo aj životy kresťanov dostanú sa do takého stagnujúceho stávu, pretože rozvoj a tie najväčšie zasľúbenia, ten najdynamickejší duchovný život, o ktorom čítame v Božom slove, ktorým je chceme samozrejme od Boha prijať, ten sa vzťahuje práve na učenícky život. Ten sa nevzťahuje iba na to, že človek sa znovu zrodí, ale tie najlepšie veci vzťahujú sa skutočne pre tých, ktorí stanú sa učeníkmi Ježiša Krista. Prečo to vieme povedať? Pretože keď čítame rôzne zasľúbenia, tak, ktoré aj Ježíš Kristus hovoril, ale aj zasľúbenia starej zmluve, ktoré sú obsiahnuté, ale keď skúmame aj život pána Ježíša Krista, jeho službu, tak vidíme, že tie najlepšie zasľúbenia hovoril práve medzi učeníkmi. Keď s nimi sa stretol, medzi učeníkmi hovoril tie najsilnejšie pravdy, najsilnejšie zasľúbenia, ktoré my chceme stiahnuť na svoje životy, tie práve uče medzi učeníkmi hovoril pán Ježiš Kristus. Potom ďalšia veľká pravda je napríklad to, že listy, ktoré písali apoštolovia ktoré vytvorili dve tretiny Novej zmluvy. Väčšina z nich patrí Apoštolovi Pavlovi, ale takisto sú tam Petrovenisty, sú tam Jánovenisty, je tam Judov list, Jakubov list. Väčšina tieto listy, tak ako boli napísané, boli písané práve učeníkom. Tým ľuďom, ktorí už žili v zboroch, ktorí chceli žiť ako učeníci, tým boli písané tieto listy a pretože, pretože Boh v tomto svete zaoberá sa hlavným cieľom, hlavnou skupinou, cieľovou skupinou, ktorou sa zaoberá, sú práve tí, ktorí už sa stali učeníkmi, lebo medzi nimi Ježiš Kristus chce zjaviť svoju slávu. Amen. Teda ak chceme viac z Božej slávy, chceme viac poznať pána Ježiša Krista, je, je dôležitým predpokladom tohoto, aby boli sme pevne rozhodnutí, že chceme žiť ako učeníci. Amen. Aj to povedz svojmu susedovi, ak chceš viac pána, musíš byť učeníkom. Amen. Halenúja. Amen. Nie ste moc radi, že som to povedal, ale nevadí. Ja tomu verím, že to je pravda. <laughs> Halenúja. Aj vám ukážem jedno veľmi zaujímavé miesto, ktoré o tom hovorí, Jánové Evangelium 7. kapitolu. Môžeme sa na to pozrieť. Je tu e, taká pasáž, ktorá odkrýva to, že pán Ježíš iným spôsobom rozmýšľal, ako my by sme rozmýšľali o Božom kráľovstve. Mal iné ciele, než my vo všeobecnosti chápeme a aj jeho bratia, ktorí, jeho fyzických bratia, pretože vieme, že pán Ježíš mal fyzických bratov, vieme, že panna Mária iba dovtedy bola panna, kým porodila pána Ježíša, ale potom mala, svoji, mala, mala fyzické deti, mala nie, len, nie len pán Ježíš sa jej narodil, ale mala aj ďalších synov a céry, Božie slovo veľmi jasne o tom hovorí, aj tento príbeh to podporuje. Potom chodil Ježíš po Galilei, lebo nechcel chodiť po Judsku, pretože ho Židia hľadali zabiť a bol blízko Sviatok Židov slávno stánov. Vtedy mu povedali jeho bratia, prejdi odtiaľto a choď do Judska, aby aj tvoji učeníci videli tvoje skutky, ktoré činíš, lebo veď nikto ničho nerobí skryte a chce sám seba ukázať verejnosti, ak teda činíš také veci, zjav sa svetu lebo ani jeho bratia neverili v neho. A vtedy im povedal Ježiš, môj čas nie je ešte to, ale váš čas je vždycky hotový. Vás nemôže svet nenávidieť, ale mňa nenávidí, lebo ja svedčím o ňom, že jeho skutky sú zlé. Vy len chodte hore na sviatok a ja ešte nejdem hore na tento sviatok, lebo môj čas sa ešte nenaplnil. Amen. A teda aj títo fyzickí súrodenci pána Ježiša Krista, jeho bratia, ktorí poznali ho ako Ježiša, ale nevedení o tom, že kto je, nevedení, že je Boží syn, aj oni tak rozmýšľali, pretože počuli o skutkoch, ktoré Boh konal skrze pána Ježiša, preto mu hovoria, že chod na sviatok a zjav sa svetu. A Ježiš im hovorí, že ešte není čas, aby ja som sa zjavil svetu. A hovorí, že môj čas ešte neprišiel, aby pred svetom som sa ukázal, ale váš čas je vždycky hotový. a tým ukázal na to, že človek stále, každý môže sa obrátiť, môže uveriť v to, že Ježíš Kristus je Boží syn, môže vojsť do spoločenstva s ním, môže uznať Božiu spravodlivosť a Božiu pravdu tým, že uverí v Božieho syna, pretože to im, tým človek prijíma spravodlivosť, tým, že uverí, že Ježíš Kristus je Boží syn, ktorého Boh poslal z nebies a oni mohli sa obrátiť, lebo jednotlivcom skrze Svetého ducha je stále Boh chce zjaviť Ježíša Krista ako svojho syna, chce im ho zjaviť ako spasiteľa, ale pred svetom Ježíš Kristus ukáže sa ako pán, až vtedy, keď nastane jeho druhý príchod. Prvý príchod bol taký skrytý, bol tajný, nie zástupom sa zjavil, ale tým ľuďom, ktorí očakávali Božiu spravodlivosť, očakávali to, že Božie kráľovstvo príde do tohto sveta a zaoberali sa Božím slovom. Pre tých ľudí Ježíš Kristus bol odpovedou, ale pre svet ako celok nebol Ježíš Kristus odpovedou, pretože oni museli byť konfrontovaní týmto, že od Boha prišla osoba, prišiel Boží syn a my preto sme sa znovu zrodili, lebo v tejto konfrontácii tak sa nás silne Boh dotkol, že sme pochopili, že toto je Božia vôľa pre náš život, aby sme uverili v Božieho Syna. Ale pre svet ešte nenastal ten čas, pretože Ježíš Kristus aj v tejto dobe, v ktorej žijeme, nezjavuje svoju slávu pred týmto svetom. Keby to tak bolo, tak vidíte, že nastalo by, nastalo by, nastalo by vtrhnutie Božieho kráľovstva niekde na Wall Street, alebo niekde v blízkosti Bieleho domu, alebo na takých miestach, kde je sústredená pozornosť celého sveta, ale aj to, že Ježíš Kristus napríklad zjavil sa v Judei, že zjavil sa v Jeruzaleme, čo bolo dôležité miesto pre nás a pre Božiu pozornosť, bol Jeruzalém dôležitým miestom, ale čo sa týka svetových dejín, iba kvôli tomu, že tam je história Božieho slova. Preto Jeruzalém bol dôležitým miestom, ale aj v tej dobe napríklad Rímania Jeruzalém považovali iba za zdroj problémov, pretože tam bolo veľmi veľa konfliktov, ale Rím považovali za centrum sveta, alebo Egyptskú Alexandriu, alebo iné miesta považovali za centrum sveta a aj v dnešnej dobe, keď by Ježíš Kristus chcel sa zjaviť svetu, chcel by sa zjaviť ako celku sveto, tak na takom mieste by sa ukázal, stačilo by to aby tam nejaké znamenie od Boha sa udialo, niekde na takom mieste, kde sú obrátená, kde je obrátená pozornosť celého sveta, niekde v médiách, aby sa to udialo a okamžite celý svet by sa obrátil a uveril by Ježiša Krista, ale nie takýmto spôsobom Boh chcel, aby sa to udialo, ale úplne iným spôsobom, skrze osobné znamenie Boh dáva sa poznávať ľuďom. A keď my chceme poznať pána Ježíša Krista, chceme viacej poznať z jeho slávy, pretože už jedna časť Božej slávy pred nami bola odkrytá, spoznali sme, že Ježíš Kristus je Boží syn, uverili sme to, spečatili sme to svojimi ústami, tým sme uznali to, že Boh je spravodlivý a je pravdivý, lebo naplnil svoje slovo a preto aj Boh nám pripočítal spravodlivosť z viery. Amen. Povedz, ďaká Bohu. Ja som spravodlivý pre vieru Ježiša Krista. Amen. Týmto Boh pripočítal nám svoju spravodlivosť, daroval nám ju z milosti, zadarmo povážil nás za spravodlivých, lebo aj my Boha sme, e, e, sme prijali za spravodlivú osobu, pretože rozpoznali sme to, že všetko to, čo zasľúbil vo svojom slove, že príde spasiteľ, príde záchranca, príde mesiáž, toto sme potvrdili svojim životom a preto Boh povedal o nás, že sme spravodlivými ľuďmi a aj v tejto dobe Boh nie v prvom rade zástupom, nie svetu chce zjaviť svoju slávu, ale medzi svojimi učeníkmi, tým, ktorí sú jeho. Prečo? Lebo Božia sláva a to, že pán odkrýva svoj majestát, odkrýva svoju veľkosť, to vie meniť tých ľudí, ktorí už sú učeníkmi, tých, ktorí patria k nemu a práve cez to, že nám odkrýva viac svojej slávy, cez to Boh nás formuje, premieňa a uschopňuje nás na to, aby stali sme sa jeho armádou a jeho ľudom v tomto svete. Pretože v tomto období, v ktorom žijeme, vidíme, že sú, je viac skupín ľudí, ktoré žijú na zemi, tak, ako ich vníma Božie slovo. Sú tu národy, to je jedna Európska skupina ktorou nie ako celkom Boh sa zaoberá, ale necháva ich, aby išli svojimi cestami. Je tu Izrael, ktorý je Božím zmluvným ľudom a má Abrahámovskú zmluvu. A potom je tu církev, to sú tí, ktorí sa znovu zrodili z vody a z ducha a stali sa Božím vlastníctvom a stali sme sa Božím vlastným ľudom na tejto zemi. A v tomto období Boh práve cez tých ľudí, ktorí sú jeho učeníkmi, cez nich zjavuje sám seba v tomto svete, lebo v tomto období Boh buduje si svoj ľud, buduje si svoju armádu v tomto svete, aby skrze nich zjavoval svoju slávu, aby skrze nich uskutočňoval Božiu vládu tu na, na zemi a príde také obdobie, keď toto sa zmení, ale teraz v tomto čase práve učeníci sú tou skupinou ľudí, ktorou Ježíš Kristus najviac sa zaoberá. Amen. Teda ak chceme žiť v Božej pozornosti, ak chceme, chceme viac skúseností s Bohom, chceme viac tých vecí, ktoré Boh koná tu na, na zemi, musíme aj my sa uistiť, či sme učeníkmi a či sme zapojení v tomto procese, aby činili sme učeníkov Ježiša Krista. Poprosím vás, nájdime Lukášové evanílium, 9. kapitolu. Tu ná je jedna taká skúsenosť opísaná, ktorá sa udiala, ktorou, ktorou Ježiš Kristus odkryl svoj majestát a svoju slávu pred učeníkmi a aj to je pred všetkými, ale pred pred medzi tromi, medzi Petrom, Jakubom a Jánom, im zjavil Pán Ježiš Kristus svoju slávu, zjavil sa im v tej sláve Božieho Syna, ktorú mal v nebesiach. Lebo vieme, že Ježiš Kristus, Boží Syn, keď vstúpil do tohto sveta, vyprázdnil sám seba, opustil tú slávu, ktorú mal u Otca, predtým, ako bol, predtým, ako bol stvorený svet, predtým, ako vstúpil do tohto sveta, vyprázdnil sa z tejto slávy a prišiel úplne ako obyčajný človek. Prišiel úplne tým najobyčajnejším spôsobom, narodil sa dokonca v jasliach a narodil sa v úplne obyčajnej rodine, ako obyčajný človek sa narodil, aby bol podriadený všetkým tým zákonitostiam prirodzeného života ale potom, keď už nastal čas jeho verejnej služby, tak počas toho 3,5 ročného obdobia, keď už získal rôznych učeníkov, pred nimi im zjamoval svoju slávu osobitne tak, ako s nimi konal. A táto udalosť je veľmi slávnou udalosťou, ktorá sa tu udiala. Budeme čítať od prvého verša. A zvolajúci 12 svojich učeníkov, pardon, to som sa pomínil, zlé miesto som našiel, 9, 28 až 36. Aha, Dobre, kúsok ďalej. A stalo sa po tých rečiach tak asi 8 dní, že pojal so sebou Petra, Jána a Jakoba a vyšiel na vrch modliť sa a v tom, čo sa modlil, vzhľad jeho tvári bol razom iný a jeho rúcho stalo sa bielým, skvejúcim sa ako blesk a hrá, dvaja mužovia sa zhomárali s ním a boli to Mojžiš a Eliáš, ktorí sa, sa zjavili v sláve a hovorili o jeho smrti, ktorú mal podstúpiť v Jeruzaleme. A Peter, aj tí, ktorí boli s ním, boli obťažení spánkom, ale prebdejúc videli jeho slávu aj tých dvoch mužov, ktorí to stáli s ním. A stalo sa v tom, keď sa lúčili od neho, že povedal Peter Ježišovi, páne, dobre nám je tu byť, urobme tu tri stány, Tebe jeden, jeden Mojžišovi a jeden Eliášovi nevediac, čo hovorí. A kým to hovoril, poslal oblás, oblák a zatvoril ich a báli sa, keď tí dvaja vchádzali do obláku. A hlas zaznel z obláku, ktorý hovoril, toto je ten môj milovaný syn, toho počúvajte. A medzi tým, čo zaznel ten hlas, nachádzal sa Ježíš zase len sám a oni močali o veci a nepovedali v tých dňoch nikomu e, ničoho o tom, čo videli. Amen. To bola veľmi zvláštna udalosť. Ježíš Kristus tu na, na počas svojho pozemského života jedinýkrát zjavil sa v tej sláve v majestáte Božieho syna, ktorú mal v nebesiach, zjavil sa takým spôsobom, ako keď nebesky anieny, zjavili sa v tomto svete, hovorí veľakrát Božie slovo, že obrovská žiara vystupovala z nich, tak čítame, že aj s pánom sa to udialo, z jeho šiat, z jeho osoby vyžarovala Božia sláva a obrovská Božia prítomnosť a bola to taká skúsenosť, ktorý, ktorú aj na psychickej rovine, čo sa týka racionálneho,

Peter a Ján a Jakub v tej chvíli ani nevedeli obsiahnuť, ďaleko to prevýšovalo ich prirodzené intelektuálne možnosti, udalosti, ktoré sa udiali, pretože ľudia, o ktorých vedeli, že dávno boli mŕtvi, alebo dávno opustili tento svet, neboli mŕtvi, ale opustili tento svet, lebo v tom je rozdiel, keď niekto zomrie, tak je mŕtvy. Ale keď sa niekto odsťahuje, to je iná vec. A tí, ktorí slúžia pánovi, tí nezomierajú, ale odsťahujú sa z tohto sveta. Prečo? Lebo aj o Abrahámovi je napísané, že Boh je Bohom Abraháma, Izáka, Jákoba a On není Bohom mŕtvych, ale Bohom živých. Teda je rozdiel v tom, keď niekto sa odsťahuje a keď niekto zomrie. To je obrovský rozdiel a keď spravodliví svety odsťahujú sa z tohto sveta, v tom není, je v tom samozrejme aj určitá miera smútku, ale není v tom tá tragédia osudu, pretože smrťou každého spravodlivého človeka, ktorý opúšťa tento svet, zjavuje sa to, že diabol je porazený, pretože keď aj cvakol zubami, tak tak ako pes, keď chytá muchu, že cvakne iba na prázdno. Chcel by cvaknúť, ale predsa korist nevie chytiť, pretože svätí anieny zoberú dušu a ducha človeka, vynesú ho do Božej slávy a tam čaká na to, kým sa naplní všetko, čo na zemi musí sa udiať, kým príde vzkriesenie mŕtvych. Teda je iná vec, keď niekto sa odsťahuje a iná vec, keď niekto zomrie. Amen. A e, aj tu na, v tomto príbehu, oni videli, že takí ľudia sa tam zjavili, o ktorých vedeli, že už sa odsťahovali z tohto sveta a odsťahovali sa na iné miesto. Pán ich zobral a videli týchto ľudí, zjavili sa a predsa videli, že sú to ľudia vo fyzickom tele, pretože vieme aj o Mojžišovi, aj o Eliášovi, že oni aj s telami odsťahovali sa z tohto sveta, mali prvý, mali takú skúsenosť, medzi prvými mali tú skúsenosť, že s fyzickým telom odsťahovali sa z tohto sveta. Ako to bolo presne s Mojžišom, to nevieme, ale vieme, že hovorí o ňom Božie slovo, že diabol bojoval s Archanielom Michaelom o jeho telo a samozrejme prešiel, prehral a Archaniel Michal toto telo zobral a vyniesol ho do neba, do Božej slávy. Teda aj s fyzickým telom vstúpili do neba obidvaja títo ľudia, keď to videli Peter, Jakub a Ján a do toho videli, že ich majster Ježíš Kristus, ktorého dovtedy v inom vedení, že je Boží syn, mali toto zjavenie vo svojom srdci, Svetý Duch ho dal, ale predsa, keď sa zjavil v tej sláve ako nebeská bytosť v sláve Božieho syna, Úplne, toto, uh, uh, úplne ich to priviedlo k tomu, že boli ako s zbavení. Nevedeli, čo sa udialo. Vstúpili naraz do iného sveta a bola mala to veľmi dôležitú úlohu. Pre nich to malo, že mali túto skúsenosť s Ježišom Kristom. Prečo? Pretože uh, vieme o nich, že oni stali sa stĺpmi cirkvi. Potom, keď Ježiš vystúpil do neba, zomrel, bol skriesený, oni stali sa stĺpmi cirkvi. Teda pán má svoj cieľ. Prečo čo zjavuje svoju slávu učeníkom, prečo nezjavuje sa tomuto svetu. Pretože svet ešte aj slávu Božieho kráľovstva vedel by obrátiť na nič, ešte aj z toho spravil by posmech, zašlápal by tieto sveté veci a Boh veľmi chráni svoju svetosť, chráni svoju prítomnosť, chráni svoje veci. Preto zjavil sa týmto trom ľuďom, ale vieme, že potom, keď, bola, keď na deň letníc zostúpil Svätý Duch, títo traja mužovia Stali sa absolútnymi stopmi cirkvi, stali sa takými ľuďmi, skrze ktorých Božie kráľovstvo bolo umpevňované a rástlo v tomto svete. Teda Boh má svoj cieľ, prečo chce sa zjaviť učeníkom a nie tomuto svetu. A keď chceme rásť v poznaní Boha, jedna z najdôležitejších vecí je, aby sme boli učeníci. Amen. Samozrejme, že toto je skúsenosť, ktorú nevieme od Boha si vypýtať, ale keď žijeme ako učeníci, tak podľa miery nášho povolania, podľa Božieho plánu, ktorý Boh má s našim životom, môžeš si byť istý, že keď žiješ ako učeník, pán s tebou tak bude konať s tvojim životom, aby ten, aby ten cieľ, ktorý má s našim životom, to, k čomu nás povolal, aby mali sme, také, aby mali sme taký v Božieho, kráľovstva na svojom živote, aby sa to naplnilo. Amen. Aby ten obsah mohol sa naplniť, skúsenosti vedia byť rôzne, pretože aj apoštol Peter hovorí, že napríklad v, tých, v tom období, keď sa to udialo, bola to tak svetá vec ešte aj pre nich, že nemohli o tom rozprávať, až do vzkriesenia pána Ježiša Krista nemohli rozprávať o týchto veciach. Prečo až do vzkriesenia? Pretože po vzkriesení Ježíš ako Boží syn, vzkriesený Boží syn, viacerým učeníkom sa ukázal, viacerým sa zjavil, ale dovtedy nevedeli by to pochopiť, nevedeli ani slova použiť, akým spôsobom by opísali to, že akým spôsobom Ježíš Kristus sa im zjavil, ale jednu vec môžeme vedieť, že kedykoľvek na toto si spomenuli, vedeli, že skutočne pán, ako je mocnou, slávnou osobou. Stále toto vedelo byť prítomné v ich srdci, vedelo to byť prítomné v ich duchu a osobne som presvedčený napríklad, že toto bola jedna z príčin, prečo Peter, keď zaprel pána Ježiša tri razy, keď prišla tam na hodina temnoty a pána Ježiša zajanie, tri razy ho zaprel, prečo vedel z toho činiť pokánie a obrátiť sa, pretože hovorí Božie slovo, že v tých dňoch bola aj iná osoba, bol Judáš, ktorý tiež vykonal zlú vec, zaprel pána, zradil ho, ale o Judášovi vieme, že aj keď dopadli na neho ťažké výčitky svedomia, nevedel sa obrátiť z toho. Nešiel tou cestou ako Peter, neučinil pokánie a preto výčitky svedomia tak ho zožieraný, že spáchal samovraždu. A skončil úplne strašným, tragickým spôsobom, skončil jeho život. Osobne som presvedčený, že táto udalosť taký obrovský vplyv mala na Petra, že možno práve vďaka tomuto vedel on vrátiť sa z tej cesty, pretože vedel, že urobil krok vedľa, ale vedel sa vrátiť späť a Božia milosť bola vyriata na neho a pán vedel ho znovu používať.

Amen. Teda Boh koná s tými, ktorí sú jeho učeníkmi podľa toho, ako to pre nás naplánoval. A vieme, že okrem týchto troch ľudí v pravej církvi bol iba jeden ďalší učeník, ktorý bol ešte, ktorý sa dostal na ich úroveň, alebo ešte ich aj predbehol, a to bol Apoštol Pavol. Nikto iný nevedel sa dostať na takú úroveň v službe, nevedel získať, nevedel také dôležité miesto zastávať v Božom pláne a v Božej práci, ako, ako títo traja mužovia, ktorým sa pán ukázal a potom ešte Apoštol Pavol. Samozrejme boli aj iní veľmi dôležití ľudia, ale to z toho musíme pochopiť, že pán chce sa zjaviť svojim učeníkom. Prečo? Lebo čím lepšie chápeme Božiu slávu, čím viacej dovolíme, aby Svätý Duch odkryl nám slávu pána Inžiša Krista, tým vo väčšej viere, tým s väčšou odhodlaním a s väčšou zaviazanosťou vieme žiť pre pána a vieme mu slúžiť. Amen. Pre nich to bolo veľmi dôležité, že mali takúto skúsenosť a pretože dostali takú úlohu od pána, že z tých niekoľko sto ľudí, aby evanílium rozšírili do celého vtedajšie známeho sveta, a samozrejme, že aj naša doba má, ale svoje, má, svoje, má svoje výzvy, s ktorými my bojujeme. A pokiaľ chceme, aby teda pán viac sa nám zjavil, aby viac z jeho majestátu, z jeho slávy bolo nám zjavené, musíme byť učeníkmi. A spôsob, akým, akým prichádza táto teofánia, toto zjavenie Božej slávy je rôzny. Boh k nám vie hovoriť cez svoje slovo, vie k nám hovoriť osobným spôsobom, vie sa nás do. Božia prítomnosť sú rôzne spôsoby, akým je Boh k nám hovoriť. Vie na to použiť aj ľudí, ale v jednom, jednom si môžeš byť úplne istý, že keď si učení, Boh ti chce zjaviť viac zo svojej slávy. Amen. Vďaka pánovi. Teda je to obrovský predpoklad, pretože to, čím viacej pán sa nám zjavuje, čím viacej Svetý Duch odkryje nám slávu pána Ježíša Krista, tým vieme sa stať silnejšími, vieme prinášať viacej ovocia, lebo práve Božia prítomnosť, Božia sláva je to, čo produkuje ovocie v našom živote. Vieme, že sami od seba sme takými, aj pán Ježiš to povedal, že sme ako vetvy ktoré, keď nie sú pripojené na strome, keď nie sú štepené do stromu, nemajú, nemajú podiel na tom na živote vychádzajúcom z koreňa, tak tieto vetvy uschnú a my sme takýmito istými ľuďmi. Nie preto, že by sme boli zvláštnymi fenoménmi, Boh nás povolal do svojho kráľovstva, ale zo svojej milosti nás vyvolil na to, aby boli sme zasadení v Ježišovi Kristovi a skrze učenícky život sme pripojení na tento koreň. Amen a vieme, že nie vetvy nesú koreň, ale koreň nesie vetvy. On aj posvedcuje vetvy, aj všetko, lebo z koreňa vychádza život a presne tak je to aj s pánom Ježišom Kristom. Môžeme pozrieť ďalší príbeh, ktorý je veľmi dôležitý, že aký je, aká, aké obrovské požehnania idú z toho, keď niekto stane sa učeníkom Ježiša Krista. Pretože je treba stále, aby tie pozitívne rozhodnutia boli v našom srdci, aby aby cez Božie slovo prišla taká motivácia do nášho srdca, aby na základe osobnej viery, aby sme sa rozhodli preto, že chceme žiť ako učeníci, Chceme nasledovať pána a chceme, aby Svätý Duch nás vyučoval tomu, aké úlohy Boh pre nás pripravil. Poprosím Marek, 9. kapitola, 14 až 29. Tu je zase iný príbeh z obdobia, z obdobia Evanielia, teda z obdobia života pána Ježiša Krista tu na zemi táto udalosť stiahuje sa, nadvezuje na to, o čom sme teraz hovorili, ako pán zjavil svoj majestát, ale v Lukášovi viacej sa mi to páčilo, lepším spôsobom je to tam opísané. A keď Ježíš vrátil sa z tohto vrchu premenenia, Vrátil sa späť medzi svojich učeníkov, už nie medzi troch, ale medzi viacerých, minimálne dvanástich, ale viacerých, keď sa vrátil späť, keď zostúpil z vrchu, tak bola tam tá udalosť, ako našiel svojich učeníkov a ako sa s ním dohadujú farizeovia, sa s nimi dohadovali a hádali sa s nimi, prečo nevedeli uzdraviť tohto mladého epileptického chlapca, ktorého k ním priniesol jeho, jeho od... A budeme to čítať od 14. verša. A keď prišli k učeníkom, videli veľký zástup okolo nich a zákonníkov, dohadovať sa s nimi a hneď celý zástup, keď ho uvideli, prenakli sa a pribehnúc pozdravili ho. A opýtal sa ich, tých zákonníkov, čo sa s nimi dohadujete a jeden zo zástupu mu odpovedal, učiteľu dovedol som k tebe svojho syna, ktorý má nemého ducha a kdekoľvek ho pochytí, trahá ho a idú mu peny, škrípe zubami a schne a povedal som tvojim učeníkom, že by ho vyhnali, ale nevládali. A on im odpovedal a riekol, o neveriace pokolenie, dokiaľ budem s vami, dokiaľ vás ponesiem, privedte ho ku mne a priviedli ho k nemu. A keď ho uvidel, hneď ním lomcoval duch a padol na zem, a váľal sa a peniel a opýtal sa jeho otca, ako dávno je odtedy, ako sa to stalo a on povedal od detinstva a mnohoraz ho aj na oheň hodil, aj do vody, len aby ho zahubil, zahubiel, ale ak môžeš niečo, pomôž nám, zľutujúca nad nami. A Ježíš mu povedal, ach to, ak môžeš, všetko je možné veriacemu. Tu hneď skríkol otec mádenca so slzami a povedal, verím pane, pomôž moje nevere. A keď videl Ježiš, že sa zbieha zástup, pokarhal nečistého ducha a povedal mu, duchu nemý a hluchý, ja ti rozkazujem, výjdi z neho a viacej nevojdeš do neho. A kričiac a veľmi ním lomcujúc, vyšiel a mládenec bol ako mŕtvy, takže mnohí hovorili, že zomrel. Ale Ježiš ho chopil za ruku a pozbiehol ho a vstal a keď vošiel do domu, pýtali sa ho jeho učeníci osobitne, prečo sme ho my nemohli vyhnať a povedal im, toto pokolenie nemôže výjsť nejakým činom, iba modlitbou a pôstom. Amen. Teda zase bol to jeden slávny skutok, ktorý udial sa skrze pána Ježiša Krista a vidíme, že aký je cieľ učeníckého života, prečo Boh jedná takýmto spôsobom s námi, prečo má ten cieľ, aby neostali sme iba takými kresťanmi, aby neostali sme iba veriacimi ľuďmi, ale stali sme sa učeníkmi, aký Boh má s týmto cieľ, pretože učeníkov pán trénuje na to, aby stali sa armádou aby stali sa ľuďmi, ktorí prinášajú a predsadzujú Božie kráľovstvo do tohto sveta a vidíme, že samozrejme pán Ježiš na pánovi Ježišovi prebýval svetý duch bez miery a preto, keď aj učeníci nevedeli vyhnať tohto démona, Ježiš keď prišiel, démon hneď vyšiel z tohto mladého muža a bol uzdravený o tej chvíle, úplne bol oslobodený, ale vidíme, že keď prebehla táto udalosť, potom osobitne učení pýtali sa pána a hovorili, páne, prečo, prečo sme nevedeli vyriešiť túto vec, prečo my sme nevedeli vyhnať démona, a vtedy Ježíš začal im vysvetľovať a hovoril im to, že to, bolo jedna, to bola taká duchovná konfrontácia za tým stála a hneď im odkryl, že keď sú také situácie, v ktorých človek nevie obstáť, ktoré nedajú sa len takým ľahkým spôsobom vyriešiť, hneď odkryl to, že je modlitba a post ako jeden obrovský nástroj na to, aby aj zdanlivo neprekonateľné veci, ktoré aj takým Takou mierou pomazania, v ktorej prirodzene chodíme a mierou viery, keď nimi nevieme vyriešiť niektoré veci, hneď Ježíš Kristus odkryl to, že skrze modný dbu a post je možné, aby všetko sa udialo. Amen. Aby skrze modlitbu a post udiali sa tieto veci a vidíme, že pán Ježíš nechcel ostať takým veľkým bosom, ale skutočne zaoberal sa svojimi učeníkmi, zaoberal sa tým, aby ich pozbiehol na tú úroveň, v ktorej on žiel, v ktorej on sa pohyboval a presne tak je to aj v dnešnej dobe my vieme, že Ježíša Krista nevidíme fyzicky svojimi očami, ale máme svedectvo, že žije a vstál z mŕtvych. Amen. Povedz, ja mám svedectvo, že Ježíš žije a vstál z mŕtvych. Amen. Odkiaľ máme toto svedectvo? a hovorí o tom Rímanom 8, hovorí, že duch svetý svedčí spolu s našim duchom, že sme deťmi božími. Teda svetý duch dáva toto svedectvo do nášho srdca a, a vieme, že učeníkom Ježíš Kristus povedal, že príde svetý duch, príde utešiteľ a aj to musíme pochopiť, že o tom, že svetý duch príde ako tešiteľ, toto nehovoril medzi zástupmi, ale učeníkom toto hovoril a hovoril práve pre učeníkov, že on nás naučí všetkému, vovedie nás do každej pravdy, pripomenie nám všetko, čo pán Ježiš hovoril na tejto zemi, pretože Svetý Duch je tá osoba, ktorý, ktorý, ktoré, skrze ktorú Ježíš Kristus vyučuje v dnešnej dobe učeníkov, ktorou, skrze ktorú k plnému zaopatreniu, ktoré potrebujeme v duchovnom živote, privádza nás Ježíš Kristus a to, aby sme boli plne zaopatrení Svetým Duchom, toto zasľúbenie a požehnanie pátri pre učeníkov. A samozrejme, že sú rôzne veci, s ktorými my nevieme pohnúť, v tomto svete, aj v tej úrovne viery, v ktorej žijeme, sú rôzne veci, ktoré vieme, že nevieme nimi pohnúť. Kto má napríklad takú vec, ktorou nevie pohnúť vo svojom živote? Každý. A to je dobré, že máme také veci. Vieš prečo? Lebo Boh nám chce zjaviť väčšiu slávu. A vždycky, keď príde nová výzva v živote, musí prísť, výzvy sú na to, aby dostali sme väčšie poznanie o Božej slávi, aby videli sme vo väčšej miere majestát Ježiša Krista. Pozrite, Božie dielo je ďaleko väčšie to, čo Boh vykonal skrze svojho syna, to, čo sa udialo na kríži, je ďaleko väčšie, než je to, čo sme doteraz poznali. A napríklad rôzne situácie, do ktorých sa dostávame, na ktoré nemáme riešenia, na ktoré nemáme odpovede, majú práve ten cieľ aby väčšiu hodnotu Kristovho kríža, aby nám zjavil Svetý Duch. Osobne, aby väčšiu hodnotu malo toto dielo v tvojom srdci, väčšiu hodnotu toho, čo sa udialo na kríži, aby pán nám zjavil. Lebo viete, že malé denti, napríklad, keď aj majú veľmi bohatých rodičov, napríklad dušov syn, lebo dušo má mnoho majetku, <hým> tak samozrejme, kým je malý, nevie pochopiť, že otec má viacej, ako to, aby bola plná chladnička, aby napríklad bolo auto v garáži, aby bolo sa kde vyspať. Darmo môže mať hoci ako napakovanú kreditku. To dieťa to nechápe. Chápe to, že ocov majetok siaha tam, čo potrebuje. Nechápe to, že sú väčšie výzvy a väčšie potreby, ale keď vyrastie a rôzne iné výzvy a potreby prídu v jeho živote, vtedy zistí, že či ocová kreditka je väčšia. A samozrejme, že kým je menší, nevie toto obsiahnuť. A predstav si, že v duchovnom živote je to veľmi podobné, pretože kým my sme duchovnými deťmi, kia rastieme do dospelosti, postupne pán odkrýva nám to, ten majestát, tú slávu, hodnotu, bohatstvo toho, čo sa udialo na kríži, Celý život toto Svetý Duch bude nám odkrývať, aby náš život posúval sa ďalej a tie situácie, do ktorých sa človek dostane, na ktoré nemá odpovede, tak poviem ti, že ak si učeník a žiješ ako učeník a hľadáš pána, aj to ti Boh zjaví. Amen. Aj to ti Svetý Duch odkrie a už teraz ti môžem povedať s istotou, že pán má čas, kedy Boh ti to odkryje. Má ten čas, ktorý je pripravený, kedy Boh ti to zjaví. Amen lebo to je princíp učeníckého života, je práve v tom, že s učeníkmi pán jednal iným spôsobom. Osobne ich vyučoval, dvíhal ich život a pozrie, keď si sa aj dostal na nejakú úroveň kresťanského života a možno si myslíš, že už ťa to nudí, že už nič také nové, prekvapivé si dlho nesažil vo svojom živote, tak musíš uvedomiť si, že žiješ ako učeník, lebo v učeníckom živote je veľmi veľa úrov, sú aj také, viete, že napríklad Apoštol Ján, o ňom hovoria, tu sa zjavil mu Ježíš Kristus ako Boží syn, ale hovoria o ňom, že už keď bol starý muž, dožil sa najviac rokov spomedzi všetkých apoštolov a viete, že jemu pán povedal, iným povedal, že zomrú prirodzenou smrťou, Jánovi, o Jánovi toto nepovedal, že zomre násilnou smrťou, ostatní apoštolovia, údajne všetci zomreli násilnou smrťou, ale Ján mal úplne iné zjavenie ešte Božej slávy ako ostatní, Hovorí tradícia, že keď mal 90 rokov, varili ho vo vriacom oleji a nevedeli ho vypražiť. Dali, Dali ho do fritovacieho hrnca a on stále odtiaľ vyskočil. Nevedeli nič s ním urobiť, nemalo toto nad ním moc. To hovorí o ňom tradícia, ale predstav si teda, že ešte aj v starobe, od mladosti nasledoval pána, ešte aj v starobe, stále novým a novým spôsobom Svetý Duch zjavil mu slávu Božieho Syna. Amen. Teda kresťanský život je veľmi vzrušujúci, ale musíš byť učeníkom. Amen musíš sa rozhodnúť preto, že chceš byť učeník pána Ježiša Krista a neostaň tam, kde si Ja teraz napríklad som, keď boli tie horúce dni a rozhodol som sa, že celé leto budem veľa zaoberať sa tými zázrakmi, ktoré urobil Pán Ježiš Kristus a začal som ich študovať, čítam ich, modlím sa v jazykoch, modlím sa, aby Svetý Duch dal z toho väčšie poznanie slávy Pána Ježiša Krista do mojho srdca, lebo aj keď nejaké veci som žil s Bohom, je veľa takých, ktoré ešte som nezažil. Amen. Je veľa vecí, ktoré pán ešte pre mňa pripravil. Rozhodol som sa, že idem študovať tieto veci. A povedal som si, že budem teraz študovať také veci aj pre osobný život, ktoré dlhší čas som neštudoval. Budem zaoberať sa Božím zaopatrením, budem študovať Božie uzdravenie, lebo to sú veci, ktoré pre osobný život stále potrebujeme a stále je dobré týmito pravdami sa sítiť. A popri tom sú aj iné veci, samozrejme, ktoré sú pre církev a ďalšie veci, ale pre osobný život rozhodol som sa, že tieto veci chcem lepšie ich preskúmať, lepšie sa chcem do nich ponoriť, lebo pred možno 10-15 rokmi tým som sa zaoberal stále, potom inými vecami som sa zaoberal v Božom slove a teraz cítim, že pre osobný život je veľmi dobré, aby som sa tým znovu zaoberal, lebo v každej oblasti života Božia sláva je väčšia ako to, čo sme videli. Amen. A keď sme učeníkmi, tak môžeme si byť istí, že chce Svetý Duch zjavovať nám slávu pána Ježiša Krista. Tu nám vidíte, že učeníkom preto pán to zjavil, lebo chcel, aby boli produktívnejšími ľuďmi v službe, chcel, aby boli produktívnejší v duchovnom živote a tie veci, ktoré pán nám dáva, musíme povedať, že len vtedy sme ako učeníci, keď okamžite, keď Boh ti niečo zjaví, pýtaš sa, ako to máš použiť, čo s tým treba urobiť, lebo Boh nerozumie, robí také veci, ktoré by boli iba skryté. Nikdy nechcel veci nechať na takej skrytej rovine. Sú samozrejme také sveté skúsenosti, ktoré sú iba pre nás, ale tých není veľa a počase aj o tom, ako videli Peter, Jakub a Ján, videli pána na hore premenenia, aj o tom začali rozprávať. Trvalo to nejaké obdobie, kým o tom hovorili. Možno to trvalo pol roka, možno rok. Nevieme, koľko to bolo predtým, ako pána zajali, ukrižovali a vstal z mŕtvy ale potom už začali o tom hovoriť, lebo pochopili, že je ten čas, aby o tom rozprávali. Teda sú niektoré veci, ktoré nemôžeme hneď rozprávať, ale určite majú nejaký zmysel. A v tom je obrovský rozdiel, v tom je obrovský rozdiel napríklad medzi učeníkmi a medzi ľuďmi, ktorí iba hľadajú skúsenosti, ten rozdiel je v tom, že aj v žalmoch napríklad je napísané, že medzi synmi Izraelovými boli takí, ktorí nechápali Božie skutky. A ukázalo sa to v tom, že keď pán urobil tie skutky na púšti medzi nimi, či už to bolo padanie manny, alebo hociaký skutok udial sa na púšti, boli takí, ktorí preniesli to do svojho života a chápali to tak, že to je prejav Božieho kráľovstva, ktorý má niečo vykonať v ich živote. Nemalo to iba ten cieľ, aby naplnili svoje žalúdky a neboli hladní. Malo to väčší cieľ, aby im zaoberali sa tým, že aký plán má Boh s ich životmi, lebo každý prejav Božieho kráľovstva má nejaký cieľ. Jedna vec je napríklad každé uzdravenie. Jeden cieľ je to, samozrejme, že naplní potrebu, že uzdraví chorého, ale druhý cieľ je, že treba rozmýšľať o tom, že prečo teba Boh uzdravil, keď sú aj iní, ktorí napríklad hľadajú uzdravenie a neprianie a musíš si položiť tú otázku, že čo ja s týmto mám vykonať. Na čo to Boh dal práve mne, aby ja som mal túto skúsenosť? Prečo mne Boh toto dal? na to, aby sa tým rozhojnila Božia sláva. Amen. A hneď si môžete spomenúť na podobenstvo o hrivnách, že hrivny tajomstvá, bohatstva, ktorými pán požehná náš život, je treba použiť na to, aby sa rozhojnili. A uh, učeníci toto skúmali. Oni neboli iba takí konzumenti, ako keď prídeš do McDonaldu, zješ nejakú žemľu, nepýtaš sa, že aký to má zmysel pre tvoj život. Možno, keby sme sa spýtali, prídeme na to, že už nikdy, aby sme tam nevstúpili. <laughs> ale možno nie. Ja tiež občas chodím, ale nie často, ale občas idem, ale nedávam si tieto otázky. Ale keby som sa modlil a pán by mi ho poslal, určite by som sa pýtal, že aký to má odkaz. Možno by mi pán ukázal, že mám si otvoriť nejakú pobočku franchise aby som si otvoril nejakú pobočku, aby som na tom zarábala ja. Ale nejaký zmysel by to malo, lebo to, čo Boh robí, okrem toho, že to naplní tvoju potrebu, má aj iný zmysel. Niečo to má vykonať s tvojim životom. A keď si učeník, musíš sa pýtať, že čo to má vykonať s tvojim životom. To Svetý Duch ti zjaví, ja ti to neviem povedať, máme Svetého Ducha, ktorý nám zjaví tieto veci. Amen. Koľko ste už prijali od pána niečo? <laughs> Každý, no vidíš, teda sú veci, ktorými už Boh požehnal tvoj život, keď chceš viac, musíš sa pýtať, že to, čo si prijal, na čo je, na čo to prišlo do tvojho života, čo s tým máš urobiť, akým spôsobom je treba to použiť, lebo učeníci rozmýšľajú takýmto spôsobom. Poďme ďalej, nájdime skutky 9.10, toto už je veľmi vzrušujúce, čo teraz prečítame, ďaká pánovi. Halenúja, koľko ste rozhodnutí byť učeníkmi? To je fantastické rozhodnutie. To je obrovská vec. Samozrejme, že pán to aj vyskúša. Či to myslíš úplne vážne. A vyskúša to rôznym spôsobom. Ale v tom práve je to, že kresťanský život není taký jednotvárny. Keď len to za tým niekto vidí, napríklad, že teraz som už kresťan, tak stále už budem chodiť na bohoslúžbu. Tak to nechápe dobre, nemá dobre pochopenie, lebo je pravda, že ak chceš žiť ako kresťan, chceš zostať hornými, celý život pravdepodobne budeš chodiť na bohoslúžby a je pravda, že na bohoslúžbe nemôže sa stále niečo zmeniť. Nemôže stále byť niečo viditeľné iné, ale práve v tom je vidieť to, že sme duchovní ľudia, lebo aj keď viditeľné veci nie tak často sa menia, ten duchovný obsah, vďaka Bohu, je stále nový. Prečo? Lebo Božia milosť je nová každý jeden deň. Amen. Povedz, Božia milosť je nová každý jeden deň. Amen. Pozri, aj tvoja Biblia je už úplne ošuchaná. Možno. <laughs> možno niekto má stále ako novú. <laughs> Ale to není dobrá vizitka. <laughs> to neznamená, že si ju tak váži, že stále je ako nová a teda stále máš tú istú Bibliu, stále to isté je v nej napísané, ale predsa to, čo Boh chce to vkladať do tvojho života, je nové každý jeden deň. Vďaka Pánovi. Amen. Lebo Božie kráľovstvo je také, že stále je niečo nové v Božom kráľovstve a práve keď niekto stane sa učeníkom tá dynamika duchovného života stane sa obrovská pre tých, ktorí stanú sa učeníkmi Ježíša Krista, ktorí sa odhodlajú, ktorí potvrdia toto rozhodnutie stále, znovu a znovu toto potvrdia o svojom živote. Môžeme pozrieť skutky Apoštolov, 9. kapitolu, od 10. verša budeme čítať. Haleluja. Haleluja, 10. Áno. A bol nejaký učeník v Damašku, menom Ananiáš, ktorému riekol pán vo videní, Ananiášu. A on povedal, tu som pane. A pán zase jemu, vstaň, choď do ulice, ktorá sa volá priama a vyhľadaj v dome Júdovom Saula menom Tarzenského, lebo hľadá, modlí sa. A Saul videl vo videní muža menom Ananiáša, ktorý vošiel k nemu a položil na neho ruky, aby prezrel. A Ananiáš odpovedal, páne, Počul som od mnohých ľudí o tomto mužovi, ako mnoho zlého učinil tvojim svätým v Jeruzaleme a má aj tú moc od najvyšších kniazov poviazať všetkých, ktorí vzývajú tvoje meno. Ale pán mu povedal choď, lebo on mi je vyvolenou nádobou, aby zaniesol moje meno aj pred pohanou, aj pred kráľov, aj pred synov Izraelových, lebo ja mu ukážem, ako mnoho musí on pretrpieť za tvoje meno. Vtedy odišiel Ananiáš a vošiel do domu a položiac na neho ruky povedal Sáule, bratu, pán ma poslal Ježiš, ktorý sa ti ukázal na ceste, ktorou si išiel sem, aby si prezrel a bol naplnený Svetým duchom a hneď spadli z jeho očí, ako čo by lupiny, a prezrel na skutku a vstal a dal sa pokrstieť a prijal pokrám a posilnil ma a bol niekoľko dní s učeníkmi, ktorí boli v Damašku a hneď hlásal v synagógach Ježíša Krista, že je on syn Boží a žasli všetci, ktorí to počuli a vraveli, či toto nie je ten, ktorý to hubil v Jeruzaleme tých, ktorí vzývajú to meno a som tiež prišiel na to, aby ich poviazaných odviedol pred najvyšších kniazov, ale Sál čoraz mocnel a miatol Židov, ktorí bývali v Damašku, dokazujúc, že on, Ježiš, je Kristus. Amen. Teraz je tu niekoľko zaujímavých momentov, ktoré je dobré, aby sme pochopili. Za prvé, to neskôr sa stal Apoštol Pavol, Sávlovi zjavil sa sám pán na ceste do Damašku. Ale predsa nebol ešte spasený, ešte neprijal spasenie, ešte sa neznovu zrodil, ešte sa neudiala tá premena v jeho živote. Prečo? Lebo Boh povedal, že spasenie prichádza skrze kázanie Evanielia. Teda Saula, to, čo sa udialo na ceste do Damašku, malo taký vplyv na jeho život, ním to obrovsky otriaslo, on vedel, že Boh je, vedel, že Ježíš je živý, ale na to, aby sa znovu zrodil a prijal spasenie, Boh musel poslať učeníka, ktorého mal na to pripraveného, aby išiel. A to je veľmi zaujímavá vec. Ďalší zaujímavý moment, ktorý v tom je, je to, že na to, aby Ježíš vykonal svoje dielo v tomto svete, hľadá učeníkov. On to nerobí suverénne, nerobí to sám, ale v tomto období, v ktorom žijeme, odkedy nastalo ukrižovanie a vzkriesenie a odkedy zostúpil Svetý Duch z neba na zem, odvtedy Boh koná svoje dielo skrze učeníkov, skrze ľudí, ktorí, ktorí odovzdali mu svoj život, stali sa učeníkmi, stali sa jeho nasledovníkmi. Takýchto ľudí Boh hľadá. Preto ja som o tom úplne presvedčený, že v našom národe medzi kresťanmi, aj medzi znovuzrodenými kresťanmi, toto je jedna z najmenej pochopených oblastí kresťanského života a preto mnohí kresťania nevedia, ako majú žiť ako kresťania, pretože sa nestali učeníkmi, pretože nikdy sa neodhodlali pre tento učenícký život, nepochopili to, že Boh od nich čaká práve tento krok po znovuzrodení a po naplnení svätým duchom, aby sa rozhodli že chcú byť učeníkmi. Chcú, aby pán ich vyučoval, aby viedol ich život a aby, aby ich formoval, aby ich premieňal a aby pre to, čo chce vykonať skrze nich, aby ich na to pripravil. Lebo učenický život má rôzne fázy a každé všetko to, čo teraz žijeme, je jednou prípravou na ďalšie obdobie. Keď niekto ale nežije ako učeník, možná, že nevidí v tom nejaký zmysel, prečo niektoré veci sa dejú v našom živote teraz, možná, že nás to obťažuje, nechápeme to, lebo myslíme si, že len vtedy je ten kresťanský život, keď má to taký extrémny drive, keď udeje sa taká udalosť, ako tu zažil Anna, ale je veľa iných vecí, ktoré udejú sa v našom živote, ktoré majú vyformovať charakter, ktoré majú nás priviesť k tomu, aby vedeli sme novým spôsobom oceniť veľkosť Božej milosti, veľkosť Božej slávy. A sú niektoré veci ktoré sú úplne ktoré sú univerzálne v Biblii, sú veci, ktoré sú úplne osobné, ktoré ani nevieme, nedajú sa vysvetliť napríklad na verejnosti a medzi zástupmi. Niektoré veci úplne sú osobné, ktoré sú úplne skryté, nedá sa o nich ani rozprávať nedá sa na niektoré veci vysvetlieť, ale keď si ako učeník, vieš, že tvoj život patrí pánovi a bezranične dôveruješ tomu, že tvoj život je v Božej ruke a Boh ťa vedie tak, ako to pre teba pripravil. Amen. Niektoré veci, poviem vám, že ja tomu úplne verím, že sú niektoré veci, ktorí tí ľudia, ktorí majú vykonať väčšie dielo, niekedy musia preskákať ťažšie veci v živote. Prečo? Pretože musia sa na väčšie veci pripraviť. Ich viera musí byť silnejšia ako viera ľudí, ktorí napríklad nemajú vykonať také dielo. Musia prejdu vážnejšími situáciami, ale všetko to, čo sa udeje, má nejaký cieľ. Boh má s tým nejaký cieľ na to, aby väčšie zjamenie Božej slávy prišlo do nášho života. Tak to bolo zapoštovať apoštolom Pavlom. On napríklad hovorí v druhom liste Korinským, hovorí, že dostal sa do takej situácie, kedy už pochyboval aj o svojom živote. Myslel si, že už s ním je koniec. Ani si nemyslel už jeho viera, jeho poznanie Boha, ktoré mal v, tej, v tom období, už prišlo na také maximum, že myslel si, že ďalej už sa nemôže dostať, nevie nič viacej sa udiať a už iba čakal, že čo sa stane. A vtedy pán zasiahol v jeho živote a oslobodil ho. To bolo v Efeze, sa to udialo. V prvej kapitole o tom hovorí. V Efeze, keď nastala vzbúra skrze Demetriusa, hovorí, že už to bola taká situácia, že už si myslel, že cesto to už sa nedostane. Vedel, že veľa toho preskákal, ale dostal sa na takú úroveň, ktorý už vedel, že jeho hranica je tu a dostal sa do situácie, kde jeho hranica bola tu. A hovorí, že Boh o cesto previedol a hovorí, že to, že to prežil, bola iba Božia milosť, už nič iné v tom nebolo, iba Božia milosť a hovorí, že preto sa to udialo, aby nedúfal sám v seba, ale v Boha, ktorý aj kriesí mŕtvych, lebo pre ňo to bola taká situácia, ako vzkriesenie z mŕtvych. A prešiel tým. A ešte išiel ďalej, keď toto sa udialo, ešte išiel ďalej a to bolo preto, Bán mu dal túto skúsenosť z milosti, aby ho pripravil na to, že zomrie mučenickou smrťou. Podľa mňa, preto Boh mu dal viacej, lebo už potom sa zmenil ten rytmus a spôsob Pavloho myslenia, vedel, že za tým už je jedna vec, že musí sa dostať do Ríma a v Ríme zomrie násilnou smrťou. Toto vedel. A... Pán ho na to ale pripravil. Bol na to pripravený. Bola to Božia vôľa, aby sa to udialo. Teraz samozrejme, že to nie je niečo také, ani nie preto to hovorím, aby si veril, že ty zomreš násilnou smrťou. Lebo tomu sa nedá veriť. Toto človek nemôže veriť, to môže iba prijať. Keď Boh to naplánuje, tak môžeš to prijať. Ale ak to Boh naplánoval, nemusíš tomu veriť, aj tak sa to udeje. <laughs> teda nemaj takú negatívnu vieru, že aha, už chápem, prečo mám tak ťažký život, lebo pán chce, aby som zomrel násilnou smrťou, ani o tom nerozmýšľaj, že takto to je s tebou, lebo ani Pavol najprv to takto nevidel, ani by to neprijal. Ale potom prišlo také obdobie, kedy sa to v ňom zlomilo, vedel, že už sa dostal na niekde inde a Boh s ním jednal a to nemá veľa ľudí takýto údel, takéto povolanie. To už bol absolútny vrchol, kde sa dostal Apoštol Pavol, ja napríklad nepoznám nikoho, kto by toto zažil. Ale sú takí ľudia, ktorí, ktorí prejdú takýmto údelom, pre ktorých toto je skutočne údelom. Sú takí ľudia. A čítal som napríklad svedectvá o rôznych veciach, ktoré sa udiali, ja neviem, v Latinskej Amerike, tam, kde sú drogové kartely. Stalo sa to, ja neviem, že zabili niekoľkých pastorov v tom meste, vyvraždil drogový kartel, pretože ich nemali radi, lebo sa modlili, aby ich chytili sa, aby narkomani boli oslobodení a prostitútky sa obrátili v ich zbore, tak samozrejme, že tí narkobaróni ich nemali radi a niektorých z nich aj zabili, ale keď niekoľkých v meste zabili, nastalo obrovské prebudenie. A teraz, čo je lepšie? Čo by bolo lepšie? Aby žiny alebo to, že zomreli násilnou smrťou. To si musíš odpovedať sám. <laughs> samozrejme, že človek, keď sa na to díva a není na to pripravený, myslím si, že určite by bol lepšie, aby žili, že nemohol to Boh urobiť ináč, ale pán vie, čo robí. Doveruj pánovi. Ver, že pán je väčší. Amen. A ty jednako ver v dlhý život, ver v uzdravenie, ver v prosperitu a tak ďalej. A pán, ako chce, tak prevedie tvoj život. Ale sú niektoré veci, ktoré nevieme vysvetliť, lebo život s Bohom není uniformný není univerzalistický, není uniformný, pán je väčšine všetko. Amen. A stále na neho je treba uprieť pozornosť, Tí, ktorí nie sú učeníci, toto nechápu. Ľudia, ktorí nestanú sa učeníkmi, nepochopia tieto veci. Nepochopia, prečo niektoré veci sa udejú. Nechápu, prečo niektoré veci sa udejú aj Božím mužom. Napríklad, prečo sa im udejú niektoré veci. A stanú sa. A nedá sa to vysvetliť, prečo sa to udeje. A ani nemôžeš niekomu povedať, že pretože niekomu sa toto stalo, tak teraz každý to môže očakávať, lebo to bolo medzi ním a medzi Bohom. Nám Boh zjavuje, že je uzdraviteľ, je zaopatriteľ a tak ďalej, ale niektoré veci sa môžu udiať aj ináč a pán na to pripraví ľudí a to sú špeciálne veci, môžu sa udiať aj niektoré veci, ale my veríme tým univerzálnym pravdám a keď sú osobné veci, medzi tebou a medzi Bohom tieto veci môžu sa vyštrngať nejakým spôsobom. A keď si učeník, Boh ťa na to aj tak pripraví. A keď Pavlovi potom povedali, že Pavol, nechoď do, do Jeruzaléma, lebo tam zomrieš, zajmú ťa a zomrieš, tak on hovorí, že čo mi to hovoríte, bratia, ja som pripravený nielen aby ma zajanie, ale som pripravený aj zomrieť na slávu nášho pána Ježiša Krista, keď som bol mladý kresťan, poviem vám, toto som nemal rád. Nechápal som to, desil som sa toho. Hovoril som, pane, prečo si toto dal do Biblie? To tam nepatrí. A pán predsa vie, prečo to tam dal, lebo ani vidíte, že to ani nevedeli iní bratia pochopiť. Ale Pavol to chápal. Iní to nevedeli pochopiť. To sú výnimočné veci, ktoré sú medzi Bohom a človekom a tie veci nám nie sú dané. Pavlovi boli dané, tie nie sú dané nám a keď sú veci, ktoré sú úplne osobné, Svetý Duch nám ich zjaví, ale preto to hovorím, že nemajme uniformné myslenie, buďme slobodní pre Svetého Ducha a pre všetko, čo Boh chce urobiť. Amen. Hoď svojmu susedovi, buď slobodný. Amen buď žena to slobodný, teda chcel som povedať, aby som nepozbudil slobodných bratov. Aj žena tým, nech sú slobodní, pánovi. Halenúja. Amen. Teda niektoré veci nedajú sa tak univerzalisticky vysvetliť, ale keď si učeník, ver, že Boh ťa pripravuje na to, k čomu ťa povolal. A bez učenického života nemôže prejsť táto príprava. Napríklad to, čo sa tu udialo s Ananiášom. A to, čo sa udialo predtým, nevieme. Ale určite si môžeme byť istí, že ho pripravoval na to, aby sa udiali tieto veci. Pán ho pripravil na to, aby, aby túto situáciu, keď príde, aby ňou vedel prejsť. A musel byť veľmi zaviazaný človek, napríklad Ananiáš, aby toto vedel prejsť. Viete prečo? Pretože o Pavlovi každý vedel, že keď sa k nemu dostanú kresťania, každý sa dostane do pasie, tam aj mučiny ľudí, mnohí zomreli kvôli tomu, že sa dostali do, do Savlovej blízkosti. A teraz je tu tento človek, pán mu hovorí, že choď k tomuto a káž mu evanielium. To musel byť extrémny človek viery, musel byť obrovským dobrodruhom, musel veľmi byť vytrénovaný v chodení vo viere, lebo z prirodzeného hľadiska on išiel na istú smrť. Chápeš? Teda to sa nemohlo udiať vtedy, že jeden deň sa obrátil a na druhý deň pán mu toto povedal, ale bolo vidieť, že tento človek na všetko je pripravený, čo Boh chce urobiť v jeho živote a do tohto je treba dorásť. To sa nedá udiať ani zo dňa na deň, lebo učenícky život má svoje úrovne a niekde musí začať. Teraz hovoríme o tých nadprirodzených častiach učeníckého života. Má aj prirodzené časti. Napríklad učeníkom človek nemôže byť nikde inde, iba v miestnom zbore. Ak niekto je učeník, musí patriť do miestného zboru. Nedá sa niekde inde, aby žil ako učeník. Nemôže napríklad žiť ako učeník, že ja sám nasledujem pána, mňa pán osobne vyučuje. Poviem vám, že toto sú najväčšie halúze, ktoré medzi kresťanmi sú prítomné, pretože ty môžeš byť učeníkom iba v miestnom zbore, keď tam žiješ ako učeník, tam človek je schopný prijať nejaké bremeno, nejakú zodpovednosť, lebo učeníctvo má aj duchovnú časť, ktorá je medzi tebou a medzi Bohom, ale má aj prirodzenú časť, kde toto sa formuje a tá prirodzená časť preto je dôležitá, aby na to potrubie Svetého Ducha my sme sa napojili a keď máš obidve tieto časti, keď sú spojené, aj prirodzená, aj nadprirodzená, keď napríklad máš prirodzenú časť, musíš si tiež nárokovať stále aj tú nadprirodzenú a hoci čo robíš ako učeník, že si sa zaviazal v miestnej cirkvi, prijal si nejakú službu alebo zaviazal si sa pre niečo, že chceš niečo robiť pre pána, tak Boh to berie úplne vážne a musí to začať v obyčajných veciach, lebo tam vzniká tá legitimita, lebo učenícky život má aj túto nadprirodzenú časť, o ktorej hovoríme, ale aj prirodzenú časť. Teraz sú, sú rôzni ľudia, ktorí iba tú osobnú, individuálnu časť medzi ním a medzi Bohom by chceli vyvýšiť, ale ich duchovný, tá legitimita ich učeníckého života postráda svoj zmysel a postráda svoj základ, pokiaľ nie sú zasadení v miestnej cirkvi. Pokiaľ nie sú zasadení v miestnom zbore a tam nevedia prijať konkrétnu zodpovednosť, tak taký človek nie je učeníkom Ježiša Krista. Prečo? Lebo vidíme, že v Biblii toto neexistovalo. Ani v prvej cienkvi, keď prečítate skutky apoštolov, toto neexistovalo. Napríklad aj s Pavlom Boh začal konáť individuálne, ale potom pripojil sa najprv medzi učeníkov, ktorí boli v Damašku, potom sa, potom sa pripojil medzi učeníkov, ktorí boli v Jeruzaléme a potom na určitý čas dostal sa do Arábie, tam, kde bol presne, nevieme, ale bol, bol, bol v Arábii a potom... Svetý duch Barnabášovi pripomenul Apoštola Pavla, alebo Saula, ešte vtedy sa volal Saul Tarzenský, on ho zobral do Antiochie a tam v Antiochii zase bol medzi učeníkmi a odtiaľ vyrástla jeho služba. Teda tie, tie, to, kde sa vyformoval tento človek, tento fenomén, ktorý my poznáme pod menom Apoštol Pavol, to bolo spojené stále s miestným zborom. A predsa hovorí Božie slovo, že pán ho na to pripravil, ale v úzadi vidíš, že stále tam bolo to zasadenie na miestnú církev, pretože tam legitimita a, a ten život, duchovný život, ide skrze miestnú církev. Prečo to tak je? pretože učeníci, učeníci nemôžu žiť tak, ako, ja neviem, taký otrhnutý vagón, ktorý len tak ide a bez nekontrolovaným spôsobom ide ako neriadená strela, tak sa správa, títo ľudia, hoci ako môžu byť duchovní, správia viac škody ako užitku. Keď niekto tak sa správa, že je ako, že sa mu pobláznil jeho software a potom začne takým nekontrolovaným spôsobom sa správať, tým nechcem povedať, že ľudia ho musia kontrolovať, ale je treba, aby sa dostal do, aby sa dostal do takého riečitia, riečištia, kde Boh ho môže používať, aby tá voda nešla, ako keď sa pretrhne hrádza, len tak, že sa leje ako nekontrolovaný živel, ale viete, že aj voda vtedy má užitok, keď prúdi niekde v kanáli, potom vie vyrobiť elektriku a tak ďalej a má veľmi dobrý užitok, ale keď je nekontrolovaná, tak je to iba živel, ktorý vie napáchať viac škody ako užitko. Presne tak je to aj s duchovným životom. Ten potenciál je obrovský, ale na to, aby živel prinášal užitok, musí niekde sa to nasmerovať. A tam potom je možné vidieť ten výsledok a to prináša Božiu slávu. Amen. Je veľmi veľa kresťanov, ktorí toto ale nechápu, nechcú dostať sa do toho riečišťa, lebo samozrejme, že je jednoduchšie rozmýšľať a žiť tak, že ja som ten nekontrolovaný živel. Ale pozrite, aj s Pavlom to tak bolo, on keď sa dostal do Jeruzaléma, pretože tá skúsenosť s pánom na ceste bola tak silná, dostal sa do Jeruzaléma, tiež začal žiť ako nekontrolovaný živel, tak títo bratia boli veľmi múdri, ktorí tam boli, vedeli, že na Pavlovi je povolanie, ale nebol tam ten čas, aby sa to naplnilo. Poprosím vás, nájdime skutky, knihu skutkov 9. kapitolu, Halenuja, tu je napísané, uh, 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 áno, od 26. verša. A keď prišiel Saul do Jeruzaléma, Pokúšal sa pridružiť sa učeníkom, ale sa ho báli všetci, pretože mu neverili, že by bol učeníkom. Ale Barnabáš ho pojal, zaviedol k apoštolom a rozprával im, ako videl na ceste pána a že s ním hovoril a ako v Damašku smelo hovoril v mene Ježišovom a bol s nimi vchádzajúc a vychádzajúc v Jeruzaleme a hovoril smele v mene pána Ježiša a vravel a hádal sa s helenistami a oni sa pokúšali zabiť ho a keď o tom zvedeli bratia, zaviedli ho dolu do Cézareje a vyslali ho do Tarzu a tak zbory po celom Júdsku a po Galilei a Samárii mali pokoj, vzdelávajúca a chodiac v bázni pánovej a rozhoňovali sa techov Svetého Ducha. Pávol bol takýto neriadený živel na začiatku, pretože jeho stretnutie s Ježišom Kristom tak obrátilo jeho život hore nohami, úplne taká radikálna zmena nastala v jeho živote, že išiel presne opačným smerom ako predtým. A preto, že mal takú obrovskú skúsenosť, ktorú mal, bolo to s ním podobne ako s Mojžišom, že musel, hovoria, že možno 10 rokov to trvalo, musel ho dať, musel sa dostať na také miesto, kde trochu vychladol, trochu sa to v ňom skľudnilo a tam začal takým inteligentným spôsobom hľadať pána a slúžiť Bohu a začalo to prinášať ovocie a Boh ho pozbyhol tam, kde bol. Ani on nemohol sa stať takým tým, kým bol, bez toho, aby medzi učeníkmi bol pripojený, aby jeho život začal takým, dostal sa do takých normálnych noriem, ktoré aj jemu pomohli, dostať sa do tých hraníc, ktorých Boh ho chcel používať, kde jeho život nasmeroval sa tým smerom, kde vedel priniesť obrovský užitok. Toto samozrejme, že človek nevie, nechce, veľmi veľa ľudí toto nechce, pretože v nás je taký divý osol, je v nás divý kôň v každom jednom, stará prírodzenosť je takáto, že človek má v sebe také neskrotené zviera, neskrotenú šelmu. Amen. Každý jeden. A pán toto musí skrotiť. A učenický život má aj tento cieľ. Pozrime, je dosť hodín, jedno miesto ešte prečítame, lebo vedel by som veľmi dlho hovoriť, ale budeme pokračovať ďalej. Vďaka pánovi. Pozrime, aha, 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 áno, druhú kráľovskú knihu. Pozrime, 3.11. Tu je jedno miesto. Hovorí tu o tom, ako Jozafat a izraelský král, myslím, že to bol jo, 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 nejaký jo, zabudol som ktorý, Achabov syn, Jehorám, áno, Jehorám, Achabov syn a Jozafat, judský král a ešte Edomský král išli do vojny proti Moabovi, lebo Moab sa sprotivil, a išli s ním bojovať. Prestal platiť dane, tak išli s ním bojovať. <laughs> Vyšli proti nemu a medzi nimi bol iba jeden zbožný človek, ktorý bol učeník. Viete, kto to bol? Joziáš. To bol veľmi dobrý král, bol skutočným učeníkom a keď sa dostali do ťažkej situácie, pýtali sa, že není tu prorok hospodinov, ktorý by nám oznámil cestu. A vtedy Povedali, oznámili mu, povedali, že je tu Elizeus, syn Šafatov, ktorý lieval vodu na ruky Eliášové. A vtedy hneď povedal, hneď povedal Jozafát, že to je služobník hospodinov, jeho privedte a priviedný Elizea a skrze neho, bol skrze neho oznámil Boh ten cieľ, ktorý mal s týmito kránmi, oznámil to skrze neho my máme dneska Svetého ducha. V starej zmluve títo ľudia, aj králi, boli podriadení službe prorokov, lebo v prorockej službe najviac zjavoval sa Svetý duch, čo sa týka poznania Božej vôle a Božieho vedenia, ale my v dnešnej dobe, vďaka pánovi, máme všetci Svetého ducha a vieme, že všetci, ktorí sme svedení, svedení Svetým duchom Božím, sme synovia Boží. Amen. Každý jeden z nás, teda vďaka Bohu, Svetý Duch vie nás viesť. Amen. Povedz, Svetý Duch má vie viesť. Amen. Každého jedného z nás. A pozri, čo tu je ale napísané, že keď toto povedali, že on lieval vodu na ruky Eliášové, nepovedali, že aké veľké proroctvá urobil, nepovedali hneď to, že koľko zázrakov už urobil, ale povedali úplne obyčajnú vec, že toto je človek, ktorý rieval vodu na ruky Eliášove. Jozafat, pretože sám bol učeník, hneď vedel, že toto je človek, skrze ktorého Boh bude hovoriť, pretože tam, že začal v obyčajných veciach, tam začala legitimita jeho služby. Tam začala tá legitimita, že to, prečo Boh ho povolal, mohlo sa naplniť skrze neho, tam bol ten začiatok. A priatelia, v miestnom zbore musí byť učenícký život, preto Boh miestnu církev, tam musí začať učenícky život. Ja vidím, že obrovský problém je, že občas vystúpia takí ľudia, ktorí veľmi chcú mútiť vodu, ktorí snažia sa vystupovať tým otrhnutým spôsobom, lebo tak začnú hovoriť svojimi duchovnými skúsenostiami, chcú ohurovať druhých ľudí, ale bez toho, aby boli učeníkmi. A musím povedať, že život týchto ľudí je úplne neužitočný nikomu. Ani pre nich samotných to není užitočné, lebo dostávajú sa zbytočne do rôznych konfliktov a do rôznych problémov a zbytočne kazia Božiu prácu a Božie dielo, Prečo? Lebo Svätý Duch koná kontinuálne. A to je dôležité, preto diabol snaží sa napadnúť tohto učeníckého ducha v zboroch aby tá vnútorná kontinuita zborov sa roztrhla, ani sme sa nedostali ku Korinskému zboru. Tam som chcel ísť, ale vždycky, keď začnem hovoriť o tom živote a o tých príkladoch, o službe pána Ježiša, tam zostanem, lebo obrovské pomazanie sa tam dá cítiť, ale dostaneme sa ešte ďalej. Nech vás Boh požehná, môžeme sa postaviť. Amen.